Rogalisti a paraglajdisti z viacerých slovenských klubov sa rozhodli dať svoje krídla a padáky dokopy a preletieť spoločne kanál La Manche. Prekvapujúce bolo, že ich odvážny pokus neštartoval vo francúzskom Calais, ale na letisku pri Trnave. Inak bolo všetko v poriadku. Hneď ráno nafúkali záchranný čln, rozdelili si mapy, aby sa náhodou niekto nestratil v anglickej hmle a roztočili vrtule. Štart sa vydaril, aj keď niektorí mali problémy s odliepaním sa od zeme. Nakoniec bolo vo vzduchu všetkých 13 pilotov a jeden lietajúci reportér. Neviem, či na mňa tak sugestívne vplyval môj pilot, ale bez váhania som si obliekla kombinézu a nastúpila do trojkolky. Trochu popletená z toho, ako sa do nej vlastne uložiť, som si ani nevšimla, že sme nabrali potrebnú rýchlosť a vzlietli. Zúčastniť sa prvého preletu kanálu La Manche na Slovensku bol naozaj historický pocit. Nikde sme síce nezazreli Atlantický oceán, ale pod nami sa objavovala Trnava, Trebatice, Piešťany či Podolie. 35 km prieplavu sme zdolali za rekordných 20 minút. Prelet cez La Manche kvázi bol veľmi príjemný, veľmi krásny. Počasie nám veľmi prijalo. A nebolo treba čln? Čln nie. Bolo to v poriadku. Prelet La Manche letíme prvý raz. Leteli sme všetko, ale La Manche ešte nie. Prelet bol fantastický. Kľud, pohoda, krásny výhľad. Z tých 300-400 metrov bola to nádhera. Ako jediní piloti na Slovensku sme preleteli kanál La Manche, ktorý sme zistili svojho času, že bol pôvodne na Slovensku, ale vzhľadom na to, že sa tie kontinenty pohýbali, tak tá voda sa proste odplavila, ale kanál zostal tu. Akcia dopadla veľmi dobre, my na motorových padákoch sme mali na začiatku malinké obavy, že nedoletíme, ale počasie bolo zlé, bola hmla, nízka oblačnosť, častokrát sme leteli po kolena vo vode, voda nám špliechala do očí, bila do toho termika a nakoniec sme uvideli koniec kanálu, reku, doletíme, aj keď doplaveme. A išli ste z francúzskej strany na... Leteli sme z francúzskej strany na anglickú stranu. A Angličania vás ako privítali? Angličania nás privítali veľmi milo. Je tu niekoľko anglických rogál, po slovensky hovoriacich pilotov a pokračujeme ďalej na Mijavu. Išli sme pekné, nebol vietor, bolo pekné slniečko vychádzalo a mal som ešte aj dobrého tandemistu za sebou. Ako sa vám so mnou letelo? Vynikajúco, ste odvážna. Zvládli ste to pekne, bravúrne. Okrem týchto povzbudivých slov som dostala aj diplom, aký má málo kto. Diplom lietajúcemu reportérovi za odvahu, ktorá sa hviezd dotýka. Ako povedal môj pilot, najdôležitejšie ale je, že takýto zážitok zostane človeku navždy v srdci.
Nezabudne naň ani letec z napadáku, ktorý údajne doteraz blúdi v bažinách pri brehoch Doveru. No aj napriek tejto strate sa slovenskí odvážlivci rozhodli zopakovať prelet opäť o rok.